Eva, úplne na začiatok, ako môžu firme pomôcť dobré dáta vybustovať biznis? Nemyslím si, že dáta môžu same o sebe vybustovať biznis. Potrebujeme skôr tie rozhodnutia, ktoré firma na základe dát robí. A práve to môže vybustovať firmu. Vybustuj to. Online marketing jednoducho a bez omáčok. Ja Days vnímam ako jedinú firmu, ktorá je taká, že zameraná na analytiku. Skús sa možno predstaviť, alebo aj Days, že čo robíš v Days, a na čo sa možno tam zameriavaš a možno aj o Days niečo povedať pre ľudí, ktorí nepoznajú. Tak sme Days, sme agentúra, ktorá sa zaoberá hlavne webovými meraniami, e-shopov alebo webových stránok, ktoré sú zamerané na leady alebo teda poskytujú nejaké služby. Čiže sme schopní implementovať jednak merania a jednak robiť analytiku a teda pozerať sa na tie dáta, rozhodovať sa a takto. A ste teda špecialisti na dáta, dá sa povedať? Sme špecialisti na webové merania, konkrétne. Áno, na pokročilé dátové merania. Čiže sme schopní merať všetko na webových stránkach, e-shopoch a teda ideme do hĺbky. Keď my zbierame nejaké dáta, buď už o našom biznise alebo aj klientskom, ako viem, že mám dobré dáta a ako viem s tým možno, že ďalej pracovať? Asi tak na začiatku by sme sa mohli pozrieť na to, že či tie dáta sa nejako neduplikujú alebo niečo také. Veľakrát sa stane, že firmy alebo klienti majú dáta v rôznych systémoch, že napríklad si merajú dáta do GA4 alebo teda Google Analytics 4 alebo majú nejaké svoje riešenie alebo proste nejaké pluginy v ShopTet alebo iné nástroje, ktoré im merajú. A teda vlastný CRM systém, ale často sa tieto dáta nezhodujú. Ale že ani vôbec. Ani sa nestretnú blízko k sebe a tým pádom vieme, že niekde je nejaký problém a treba to vyoptimalizovať, treba nájsť to správne meranie, ako to merať tie dáta. A potom často je to možno aj o tom, že firmy veľa času trávia tým reportovaním, že vlastne kopírujú dáta z jedného systému do druhého, aby získali celkový obraz o tých dátach a vtedy vieme, že je niekde problém. My sa tak najčastejšie stretávame v tom, čo robíme pri kampaniach s tým, že napríklad klienti sa pozrú na GA4 a vidia tam úplne iné výsledky ako my, povedzme, vo Facebooku. Že čo hovoríte takýmto klientom alebo ako sa k tomu vystaviate? My zvykneme hovoriť to, že Facebook ukazuje svoje dáta a že tie sú presnejšie a treba to vyhodnocovať v tom. Je to častý problém, presne, že tieto systémy sa nejako nespoja dokopy a tie dáta sú rozlišné, ale my čo odporúčame je zjednotiť to meranie a mať to meranie na jednom mieste a teda vidieť lepšie a konzistentnejšie dáta. Nemôžeme jednoznačne povedať, že tie Facebookové dáta sú správne, nemôžeme jednoznačne povedať, že tie GA4-kové dáta sú správne. Ide o celú tú implementáciu meraní, tak aby bola konzistentná a správna, aby sme vedeli zabezpečiť, že vidíme dobré dáta. A potom aj keď prepájame tieto systémy navzájom, tak sme si istí, že vidíme správne. A keď teda sa bavíme o nejakej dátovej vyspelosti, ako viem, že ja meriam dáta dobre, alebo že mám dobré dáta, že napríklad mám ten Google Analytics nasadený, alebo že mám nejaký Business Analytics, že meriam tie biznisové dáta, alebo čo všetko by som mal mať, aby som si mohol povedať, že OK, že teraz to robím dobre po tej dátovej stránke a viem to dobre vyhodnocovať. Že ste vyspeli. Je to taká komplexnejšia téma a začala by som asi tým, že v súčasnosti nie je najväčší problém v tom, že dáta nemáme, alebo veľa firiem dáta má a má ich veľa, tých dát. Problém je práve v tom rozhodovaní, že sa nerozhodujú na základe tých dát. A to je prvý krok. Vedieť si povedať, že aký je biznis cieľ a že či všetky metriky alebo všetko, čo meriame, je napojené na tento biznis cieľ a že či sa dokážeme rozhodovať na základe tých dát. A nie je to iba o tom, že firmy pozorujú, čo bolo v minulosti, čo sa stalo, ale sa snažia zistiť, ako to vedia ovplyvniť, proaktívne riešiť tie dáta, rozhodovať sa na základe nich a potom vlastne sa dostávať na ďalšiu úroveň tej vyspelosti a to je už, že
začínajú predikovať do budúcna, čo im môže pomôcť, aké rozhodnutia môžu spraviť, aké rozhodnutia majú spraviť, aby im to prinieslo lepšie dopady alebo teda marketingové výsledky, ako aj predaje produktov a tak vo všeobecnosti. Že vlastne nie je to iba o tom, že sa pozeráme na to, čo sa stalo a máme veľký nárast užívateľov na stránke a nie je to iba o tom, že vieme povedať, že áno, toto sa stalo, je to nejaká všeobecná deskriptíva alebo opisná vec, pozeráte sa na tie čísla, ale potrebujete sa dostať, prečo sa to stalo, čo sa stane v budúcnosti, ako to viem ovplyvniť, respektíve ako viem získať to, čo chcem. A pri tej webovej analytike, keď napríklad meriam nejaké e-commerce dáta, tak viem akože nejak predikovať, že čo sa stane, povedzme, že o rok, že teraz mám nejaké výsledky za Vianoce a viem, že o rok to bude povedzme, že rovnaké, ale bude to lepšie, že aké dáta môžu ešte možno do toho vstupovať a ako mi to môže pomôcť. Áno, vieme predikovať. Všetko na začiatku záleží od toho, ako sú tie dáta nastavené, čiže najprv musíme mať dobré dáta. Čiže keď máme garbage, tak aj ten výstup bude taký istý. A tým pádom na začiatku potrebujeme mať dobré dáta. A ak ich už máme, tak vieme aj predikovať, čo sa stane v budúcnosti. A dokonca sama GA4 ponúka túto možnosť predikcie a už je to na mega úrovni, že naozaj dokážete sa v tom zorientovať a spraviť si také predikcie sami, ale tam potrebujete mať nejaké vstupné dáta, ktoré oni majú určené, že koľko aspoň dát potrebujete mať. Napríklad, keď chcete zistiť, aký bude tento nákup na budúci rok, alebo kedy, ten purchase, tak potrebujete mať dáta za nakupujúcich klientov za nejaké obdobie a takisto, že za klientov, ktorí nenakúpili. Aby ste vedeli predikovať. Čiže oni poskytujú v GA4 nejaké modely, ale takisto sa odporúča ísť až do BigQuery, kde si viete modelovať tieto predikcie sami a takisto napríklad cez Pythona alebo tak, čo sú už také pokročilejšie veci, ale v dnešnej dobe AI pomoci si myslím, že to zvládne veľa ľudí, čo by predtým možno to nezvládli alebo nechceli, lebo sa toho boja, ale dá sa to tam pekne namodelovať. A keď by sme to ešte rozdelili na drobné, že nejaké segmenty niektorých aj našich takých menších zákazníkov, že nejaký remeselník, povedzme, alebo nejaký malý e-shop, tak ten pravdepodobne asi nebude pracovať že s BigQuery alebo s nejakými veľkými predikciami, že čo možno, že jemu môže pomôcť, alebo čo je taký základný balík toho merania a spracovania dát a odkedy sa mi možno, že oplatí riešiť nejaké BigQuery a nejaké predikcie. Predpokladám, že tam asi potrebujem mať nejaký objem dát na nejakú signifikantnú vzorku dát na to, aby to fungovalo celé. Áno, určite. Tam potrebujeme mať nejaké dáta. Čo sa týka nejakého takého začiatku alebo kde začať pre týchto klientov, ja by som určite odporúčala, že začať veľmi jednoducho a to je tým, že určiť si ten biznis cieľ. To je ako keby prvý krok, že predtým ako hoci ktorý klient začne riešiť nejaké nástroje alebo investície do nejakých nástrojov, tak musí mať jasno v tom, že čo chce odmerať a ako to bude merať teda. A ak toto bude mať vysporiadané vo svojom biznise, tak už potom sa môže posunúť ďalej. A čo sa týka tých predikcií, tak ako si spomínal, že tie menšie firmy možno to nemajú toľko dát alebo nepotrebujú to tak v takej intenzite ako väčšie firmy, ktoré majú aj viacej marketingových kanálov alebo proste majú viac domén, fungujú medzinárodne a tak ďalej, že predsa len je to iné. Ale tie predikcie nie sú iba o veľkosti dát, že vlastne to vlastné modelovanie dokáže pracovať aj s menším počtom dát. A teda určite by som začala tým, že nech majú svoj biznis cieľ napojený na KPIčka, teda nech si vedia povedať, že idem správnym smerom, viem to vyhodnotiť, mám k tomu dostatočné dáta a ak mám, ako bude vyzerať to rozhodnutie. Čiže čo na základe toho sa viem rozhodnúť. Čiže ak majú nejaké metriky napríklad, tak nie len teda si povedať, že dobre, tak táto metrika mi rastie. Je vyššia návštevnosť na stránke, ale čo to znamená? Je to dobre? Je to zle? Chcem, aby to bolo vyššie, alebo chcem, aby to bolo nižšie. A ak je to vyššie, tak aká akcia z toho vyplýva? A ak je to nižšie, čo to znamená? Čo mám urobiť? Že toto je ako keby taký začiatok a potom vždy záleží od toho kontextu biznisu,
daného klienta. Ani nie tak od tej veľkosti, že či je to malý podnikateľ alebo väčšie firmy, ale teda ide o to, že aký je ten kontext a čo chcú dosiahnuť, aký je cieľ. Skúsim sa rovno chytiť toho trafiku alebo tej návštevnosti na web. Aj my sa vlastne snažíme klientom reportovať alebo hovoriť, že vlastne čo sme im priniesli ako reálny výsledok a nie nejaké také, že návštevy na web alebo že zobrazenia. Aj keď akože mnohí to asi nejak reportujú alebo dávajú to niekde, že takéto veci ja to považujem za dôležité možno len z hľadiska nejakých trendov a akože návšteva môže byť, že nejaká kvalitná, nekvalitná, akože na tom asi až tak nezáleží, že ako ten samotný objem, že keď sa to nerozdelí nejak na drobné. Ale ešte pri tej návštevnosti, teraz taká dosť aktuálna téma je tie AI prehľady. A dosť sa o tom teraz hovorí, že dosť výrazne klesá vlastne návštevnosť na tých weboch. A niekto hovorí, že ten, kto sa akože zaoberá tým AI-kom, že tou optimalizáciou, tak že keď to má človek dobre zoptimalizované a z tých AI prehľadov vlastne to ukazuje tie jeho výsledky, takže môže mať z toho aj dobrú konverznú mieru. Len otázka je, že ako sa toto vyhodnocuje, že toto vlastne keď sa ten človek nedostane na ten web, tak v tej analytike sa to neukáže. A ako to má potom človek vyhodnocovať a že kde sa možno, že tie dáta takto zbierajú, lebo tie výsledky vidí asi len Google, že niečo tam ukázal o nejakej značke. Že toto je asi dosť náročné vyhodnocovať. Áno, je to určite náročné vyhodnocovať. Hlavne presne ako spomínaš, že často sa ten človek nedostane už ďalej na web, lebo tá odpoveď mu stačí, že sa tam vlastne len zobrazí, preto vzniká vlastne ako keby úplne nový typ tej SEO optimalizácie a toho všetkého okolo. A priznám sa, že my to meriame až keď teda príde na web. Že teda dokážeme zachytiť toho užívateľa, že prišiel na web z nejakého prehľadu a ktorý ten prehľad bol natoľko zaujímavý, že sa preklikol. A vtedy už vidíme tie dáta, že aké bolo nejaké search slovo alebo podobné. Ale akože inú skúsenosť s tým až tak do detailov nemám. Tam pravdepodobne akože ja tak by som vychádzal z toho, že keď niekto uvidí nejaký výsledok, že ChatGPT mu povie buď v čete alebo v tom prehľade niečo, tak on asi potom zadá priamo do toho prehliadača tú adresu. Čiže asi tam by mal nejak narast ten direct traffic, pravdepodobne. Len ako to potom človek vie, že skade to, že to asi sa nedá nejak zistiť, že či prišiel, možno že nejakým survey, že kde ste sa o nás dozvedeli, že ako takedy boli nejaké ankety, tak tiež takéto niečo, alebo po nákupe, tak ľudia tam kliknú, že z AI-ka a potom asi, že nejaké štatisticky vyhodnotiť. To ma iba tak spontánne napadlo. Je to asi taký náročnejší proces toho vlastne klienta, ako sa rozhoduje, že sa dostane na tú webovú stránku alebo že ide nakúpiť, že je to ako keby komplex takých vstupov a to mi určite dáš za pravdu, že to častokrát nie je iba o tom, že vidí jednu reklamu alebo že teda nechá si, alebo príde aj prvýkrát na web alebo vidí nejakú reklamu na sociálnych sieťach alebo niečo také, že je to kombinácia všetkého toho dokopy a tým pádom veľmi ťažko sa aj vyhodnocuje, že ktorý kanál je ten, ktorý prináša najväčšiu hodnotu. Ale ešte sa vrátim naspäť k tým návštevám na web, že ani možno nie je také dôležité, že koľko ľudí na ten web príde, ako presne tá hodnota tých zákazníkov alebo užívateľov, ktorí na web prídu. A že už proste prídu cieľene a všetky tie kroky pred tým, že videli, ako predtým sme mali, že bolo veľa billboardových reklám vonku, alebo teda stále je, ale že tiež sa to ťažko vyhodnocuje, tak je to ako keby taký predkrok toho všetkého. A celkovo to prispieva k tomu, že ten zákazník si nájde firmu, ktorú potrebuje v čase, keď potrebuje. A teda ja by som sa určite skôr zameriavala na to, že naozaj akú hodnotu to prináša pre tú firmu, čiže nie len tie návštevy na webe, lebo tak vieme, že to je taká metrika, ktorá nám v podstate nič nepovie, lebo tých návštev tam môže byť veľa, môžu byť umelé tie návštevy, môžu prichádzať aj boti alebo zaplatené návštevy. A tým pádom to nehovorí nič o tom, že či proste sú to kvalitné návštevy a mám z tých užívateľov niečo. Ale zase má zmysel teda orientovať sa na ten content webovej stránky, aby sme presne boli viditeľní aj
aj pre AI a teda vedeli, že čo ich pritiahne. No dneska ten obsah na webových stránkach, neviem, či to už niekto vôbec chce aj čítať, keď v podstate všetky odpovede mu dá AI, ale na druhej strane to AI čerpá asi vlastne tak či tak z toho obsahu, takže asi to nejaký zmysel má, ale možno, že pod tou obkľukou, že tú odpoveď mu dá to. Čiže je to taký kruh. Akurát to zhorčuje potom vlastne to vyhodnocovanie, že keď to ide cez tieto nástroje. Ako viem, že teda mám všetky dáta na nejaké správne rozhodovanie, že napríklad my sa stretávame s tým, že príde k nám nejaký klient ako e-shop a spýtame sa ho, že aké máte nejaké minimálne ROAS alebo minimálnu nejakú potrebnú návratnosť alebo nejaké CPAčko, že koľko ste ochotní zaplatiť za jednu objednávku alebo za jeden kontakt. Mm-hmm. Tí ľudia to väčšinou nevedia, alebo v tom lepšom prípade, to neviem, či lepšom, alebo že si to len tak tipnú, že asi toľko, alebo ROAS, že čo najvyšší. Čiže že ako viem teda, že tie dáta mám, že povedzme som nejaký e-shop alebo malý e-shop a ako sa k nim možno, že dostanem, lebo ja zvyknem aj tak odporúčať tým klientom, že tak keď neviete, tak spustíme kampane a podľa dát sa ukáže, že kde je ten aktuálny stav, kde sa to hýbe a po 3 mesiacoch nastavíme nejaké ciele. A že z čoho sa možno, že takto odraziť a ako sa taká firma k tým dátam dostane, keďže napríklad, že ešte nespustila nejaké kampane. Uh-huh. My každej firme odporúčame na začiatku si spraviť taký krátky audit, jednak toho, že ako sa to meria v súčasnosti, čo merajú a prečo to merajú. A na druhej strane odporúčame spraviť aj takú krátku, niekedy je dlhšia KPI session, kde sa určí, že vlastne aké dáta potrebujú zbierať, respektíve ktoré dáta potrebujú na to, aby sa dostali kam idú, teda kam smerujú s ich biznisom, s ich cieľom biznisu. A keď je toto definované a vieme potvrdiť, že dobre, chceme mať takéto výsledky alebo sem sa chceme dostať, tak si overujeme, aké metriky chceme merať. Teda nie každá metrika je dôležitá. Vieme merať kadečo a je toho veľa, ale nie všetko je dôležité a nevieme to vyhodnocovať z hľadiska nejakej budúcnosti alebo teda cieľov biznisu. No a keď toto všetko máme, tak potom už vieme skúšať. Presne tak, že keď už sme si istí, že tie dáta máme dobré a že už máme vyoptimalizované tie dáta, máme už v nejakých systémoch alebo v nejakých dashboardoch, tak potom sa vieme hýbať a vieme už potom skúšať či nejaké AB testovanie alebo marketingové kampane a presne skúšať, že čo funguje a nefunguje a odraziť sa od toho. Ale keď tie dáta nie sú, tak potom nie sú ani tieto výsledky. Takým dobrým príkladom je Dobrý aniel. Je to náš klient a oni taktiež nemali žiadne dáta na začiatku našej spolupráce. Menili aj webovú stránku a nastavovali celé to meranie od začiatku s našou pomocou a nakoniec sme sa teda uzrozumeli v tom, že bol to výborný krok pre nich, pretože na začiatku nedokázali nastaviť ani Google Ads kampane, keďže nemali žiadne dáta, netušili, že čo ako. Ale vďaka tým dátam konzistentným a tým nastaveniam, ktoré mali na stránke, boli schopní prepojiť aj ich online dáta s offline dátami, pretože oni získajú vlastne ako keby tých lídov na stránke. Nie je to klasický e-shop, oni proste potrebujú získať lídov, zaregistrovať sa a tým pádom ako keby tá konverzia prichádza až offline veľakrát, keď pošlu peniaze alebo trvalý príkaz a tak ďalej, nastavia ľudia. No a ale vlastne veľmi im to pomohlo nastaviť tie marketingové kampane, takisto na Google Ads, ako aj na iných platformách, pretože mali tie dáta a vedeli pracovať s tým, že čo funguje, čo nefunguje a vyhodnocovať to. Čiže áno, veľakrát je to o tom testovaní, že mám nejaké dáta, mám z toho nejaký insight, rozhodnem sa, spravím nejakú akciu, ale opäť prichádzam naspäť do toho bodu, že zase sa musím pozrieť na dáta a zase sa na základe tých dát musím rozhodnúť, že čo ďalej, že bolo to dobré rozhodnutie, nebolo to dobré rozhodnutie, čo mi to prinieslo, ako to môžem zmeniť a ako keby sa ten kruh znova uzatvára, že vlastne sa to nekončí. Viackrát si spomínala to, že nestačí len zbierať dáta, ale treba vlastne
vedieť, že čo s tými dátami ďalej. Ja sa stretávam s tým, že skutočne, že posielame nejaké reporty a ja som si myslel, že v podstate tým ľuďom by malo stačiť aj to, že čo sme im priniesli, čo to stálo, že akože z nášho pohľadu ako tých PPC špecialistov, ale častokrát akože hlavne tí marketingoví manažéri, oni chcú mať dosť detailný prehľad, ale napriek tomu, že od nás to požadujú, že úplne mať čo najdetailnejšie dáta, ešte o demografii, o tom trafik. A napriek tomu, že to chcú, tak ja mám pocit, že nič s tým ďalej nerobia. Že len to chcú tie dáta. A čo je taký možno, že prvý krok, že čo by mal ten človek s tými, alebo ten nejaký marketingový manažer alebo majiteľ firmy, čo by mal s tými dátami robiť, že napríklad vidím, že mám nejaký trafik, že je to dôležité alebo nie je to dôležité. Že ktoré dáta sú možno, že dôležité. Povedzme, že mám e-shop alebo mám nejakú firmu, stavebnú firmu malú a získavam nejaké lídy. Že čo je také dôležité a čo by bol možno, že taký prvý krok, že čo s tými dátami ďalej? Prvým krokom by malo byť si presne to nastavenie, že naozaj my máme tiež s týmto skúsenosť, že klienti merajú všetko a chcú mať všetky dáta a majú reporty a dashboardy, ktoré majú 20, 30, 50 strán a každý týždeň ich prezentujú vedeniu napríklad tieto dáta, ale nevedia, čo s tým ďalej, že áno, je to dobré, nie je to dobré. Napríklad sme mali firmu, ktorá má webovú aplikáciu a robili sme im merania, nastavili sme všetko od začiatku, predtým fungovali teda na nejakom meraní inom a my sme sa snažili im to nastaviť od začiatku. Riešili sme, že ktoré merania tam potrebujú a nepotrebujú a tak ďalej. A jedna taká sranda bola, že merali, koľko ľudí vypne aplikáciu. Nie, že vypne, ale stlačí to X hore. Pričom akože apka zostáva v pozadí stále pracovať, ale vypne a keď sa vráti naspäť, stále tam zostane prihlásený a tak ďalej. A moja otázka znela teda, že na čo potrebujú tu, ako nie vzlom, ale že ako vyhodnocujú túto metriku konkrétne, že koľko ľudí to nie že koľko ľudí, ale koľkokrát bola za deň zatvorená a otvorená. A oni že to my nevieme, že prečo to vyhodnocujeme, ale vyhodnocujeme a pozeráme sa na tie čísla, že či rastú alebo klesajú. A hovorím, dobre, a máte z toho teda nejaké rozhodnutie, ktoré potom urobíte, alebo že je to dobré, alebo zlé, alebo niečo sa s tým deje, že nie. Iba to evidujeme, reportujeme a šéf je nahnevaný, ak to rastie. Hovorím, OK, že na jednej strane super, vieme merať všetko, ale na druhej strane, ak za posledné obdobie na základe týchto dát nikto neurobil žiadne rozhodnutie, tak pravdepodobne to len ukladáme do nejakého šuflíka, ktorý je rozhádzaný a nedáva úplne zmysel. No a kde začať vlastne s tým, je naozaj, že my zvykneme v Dejse odporúčať klientovi, keď nemá úplne stanovený tento biznis cieľ alebo KPIčka, že začať jednoduchou metodou podľa funnelu Lievika Seating do Care, kde nastavujeme v každej fáze nákupného procesu tie metriky, ktoré sú dôležité, respektíve tie KPIčka, ktoré sú dôležité na konkrétnu fázu a ako ich vieme získať. A toto je ako keby taký prvý krok si uvedomiť, že dobre, zbieram aj toto viem merať, to je super, ale že malo by to viesť stále k tomu, že na základe tohto viem spraviť nejaké rozhodnutie. Napríklad v nejakej fáze nákupného procesu mi odpadáva veľa zákazníkov. Ja neviem, možno, že tam nemám dobre nastavené platiace metódy alebo čokoľvek, hej, že ten lievik sa mi nejako zvláštne mení alebo že už neprejde do toho ďalšieho kroku veľa zákazníkov a prečo. Tak idem sa pozrieť, že ja neviem, mám tam zle nastavený spôsob platby alebo je tam niečo šedivé a nevidím tam ako zákazník, že čo mám kde stlačiť, že nie je to také user-friendly alebo prečo. A potom opäť prichádza tá fáza toho testovania, že aha, tak tu som identifikoval nejaký problém a na základe dát, čo s tým viem spraviť, tak poďme si dať nejaký brainstorming alebo možno, že naozaj hneď človek vie, že čo sa tam deje, a spraví nejaký krok, rozhodne sa a zase to bude musieť vyhodnotiť tými dátami. Čiže to je ako keby taký prvý krok, že tie KPIčka, tie biznesové ciele sa snažíme prepájať aj s dashboardami a teda snažíme sa ich identifikovať a povedať si, že toto je dôležité v tejto fáze. Že potrebujeme tu mať, ja neviem, veľa interakcií s článkom, pretože ten content je dôležitý. Potrebujeme tu mať veľa
času, ktorý strávi človek na stránke, alebo potrebujeme, aby vyplňali tento formulár, alebo čokoľvek. No a potom v každej tej fáze, keď vieme, že čo očakávame, ľahšie sa to vyhodnocuje a vieme, na čo sa pozerať. A teda, že či to vieme aj nejako zmeniť. Ako si spomínala ten lievik nákupný, tak keď má niekto ten e-shop a že povedzme dostane sa ten zákazník do bodu, že si vyberá dopravu alebo že si vyberá platobnú metódu a taký najčastejší prípad, že možno, že tam vidí, že dobierka stojí 2 eurá alebo takto a odíde a nakúpi u konkurencii, že ako toto viem najlepšie vyhodnotiť, alebo viem si tak možno predstaviť, že nasadím tam nejaké meranie, ktoré mi bude merať tento priebeh a tam uvidím nejaké percento ľudí, ktorí odídu z toho procesu toho nákupu a teraz, že bude to, ja neviem, 7%, tak typnem. A že ako viem s týmto ďalej pracovať, že je to veľa, je to málo, že v prvom rade teda otázka, že je nejaké percento v tomto prípade, že tak všeobecne považované, že toto je hranica a mal by som konať a že čo sú tie nástroje, že či je to analytics alebo sú nejaké lepšie nástroje, ako toto vyhodnocovať? Tak Analytics poskytuje tieto možnosti, že na webových stránkach, na e-shopoch dokážeme merať celý ten lievik, teda všetky tie ako keby kroky vedúce k nákupu daného produktu alebo služby. A o tom percente ja si myslím, že to vždy záleží od toho kontextu toho biznisu, že nedá sa úplne všeobecne povedať, že tak toto je, ja neviem, ak to podlezie 10%, tak je to zlé a zavrite biznis. Že toto si nemyslím, ale skôr si myslím, že vždy je čo vylepšovať a že ten e-shop, tá webová stránka si musí vedieť určiť, že čo mu ešte stojí za to, že ísť, ja neviem, do nejakých iných možností alebo proste už nemá zmysel ísť nižšie alebo podliezať nejakú cenu. A teda o takomto percente neviem úplne povedať, že či je to nejaké všeobecné percento, ale na druhej strane si myslím, že vyhodnocovať to a ísť presne do detailov, že presne vieme, kde ten zákazník odchádza, alebo mu potom vedieť ponúknuť nejakú možnosť, alebo proste aj komunikovať kľudne s tými zákazníkmi, lebo veľakrát je to o tom, že sa od tých zákazníkov odpojíme a nevieme, že skúsiť mu podhodiť niečo, že prečo odišli, alebo dajte nám nejakú spätnú väzbu, chýba vám nejaký dopravca, alebo je to príliš drahé, alebo niečo. Ja viem, že z tej spätnej väzby sa dostávame menej, ako by sme chceli a potrebovali, ale na druhej strane môžeme to aspoň skúsiť zistiť. Ale vieme to merať presne postupne, že to už záleží presne od danej webovej stránky, daného e-shopu, ktoré fázy sa merajú, čo je pre nich dôležité a významné. Ale každý ten krok, každý ten proces toho nákupného procesu vidíme a vieme odmerať, že kde sa nám strácajú tí zákazníci a ako by sme to vedeli potom zlepšiť. Ale zase je to o tom. Ak už to vidíme tie dáta, tak už sa od nás vyžaduje nejaké rozhodnutie, že je to zlé, je to dobré, teraz mi to kleslo, teraz mi to, čo sa stalo, pozrieť ten trh, ja neviem, je tu nejaký nový dopravca, ktorého som ešte neskúsil, alebo niečo v tom zmysle, hej, že nie je to. Tá analytika vo všeobecnosti nie je jednoduchá a nie je to také, že raz to nastavíte a máte, že v podstate je to taký maratón. A pravdepodobne asi je potrebná nejaká úzka spolupráca tej biznisovej stránky alebo tej ekonomickej stránky s tou analytikou, lebo tu práve pri tej dobierke si viem predstaviť, že keď má niekto napríklad veľkú vratkovosť, tak práve rieši tú dobierku, že či ju nezruší, alebo či tam nedá nejaký poplatok na toto a takéto akože parametre toho biznisu skôr. A ten analytik toto možno, že nevie, alebo nevšíma si to a rieši len to, že že pri tejto voľbe alebo pri tejto stránke mi odišlo veľa, ale pritom ten biznis možno, že tá biznisová stránka povie, že títo zákazníci, ktorí nám odchádzajú, tých aj tak nechceme. Lebo vlastne aj tak nám vracajú ten tovar a prichádzame o biznis. Čiže toto je asi tiež veľmi dôležité. Je to veľmi dôležité prepájať vlastne všetky tie oddelenia navzájom, že nie každé oddelenie si funguje separátne so svojimi myšlienkami a pocitmi, ako treba merať a čo treba merať, ale že to poprepájať. Presne, že jednak vedenie má nejaký cieľ, ktorý musí dobre vedieť odkomunikovať s všetkým ostatným oddeleniam, takisto marketing má
pohľad a má nejaký kontext svojich marketingových kampaní. Ďalej obchodné oddelenie môže mať nejaký svoj pohľad na vec a čo potrebujú oni. Môžu povedať, že my potrebujeme takéto kontakty takýchto ľudí a tak ďalej. A zase potom ten analytik je tam, ktorý by to mal vedieť všetko spojiť dokopy a keď si ešte spomínala tú spätnú väzbu, tak mi teraz napadlo, že ja som si myslel, že my akože meriame dobre ako interne, keď robíme nejaké kampane. A neviem, kto mi to hovoril, som mu spýtal, že či sa pýtame zákazníkov, ktorí sa na nás obrátia s nejakou požiadavkou o spoluprácu, že odkiaľ sa o nás dozvedeli. A ja, že aha, že nie. A potom som si uvedomil, že to je akože dosť dôležité teraz vlastne, keď robíme viacero aktivít, že na rôznych miestach aj nejaké externé spolupráce, nejaké v médiách, nejaké vystupovania a tak ďalej a tak ďalej. A teraz vlastne, keď získame nejaký dopyt, tak vlastne ja nemusím ani vedieť, že skade vlastne ten zákazník prišiel, aj keď mi to možno, že tá analytika ukáže, ale Analytics mi môže ukazovať nejaké skreslené údaje asi, že ten zákazník sa o mne dozvedel možno z billboardu, ale potom sa preklikol na web a vlastne Analytics mi ukáže, že prišiel z webu napríklad. Že ako viem toto možno nejak efektívne zapracovať do toho vyhodnocovania, či si to nejak písať niekde do tabulky alebo do CRM-ka a potom to raz za čas nejak sumárne vyhodnotiť, alebo sa to dá nejakým spôsobom priamo do tých nástrojov zapisovať, že do Analyticsu alebo do nejakých takýchto analytických nástrojov, že povedať mu, že toto síce prišlo z webu alebo toto prišlo z Google, ale v skutočnosti ten zákazník začal tú nákupnú cestu niekde na billboarde. Komplikovaná otázka. To je ťažká otázka. Ťažká otázka. Rozmýšľam, ako to uchopiť. Priamo v nástrojoch som sa s tým nestretla, že by sa to tam dalo úplne takto evidovať všetky tieto ako keby prepojenia. Ale zase na druhú stranu marketingový tím, keď rieši nejaké marketingové kampane, či už online alebo offline, že musí mať o tom prehľad, že čo sa deje, ako sa deje. A v tom webovom rozhraní sa už dokáže spojiť ten jeden užívateľ, že teda ak už prišiel z nejakej inej kampane, napríklad a prišiel aj druhýkrát z nejakej inej kampane, alebo teda prišiel direct a predtým bol už cez nejakú kampaň, alebo proste prišiel cez nejaký keyword, cez search alebo podobne, že on ten jeden užívateľ sa dá ako keby nájsť a spojiť, ale nie je to úplne také jednoduché, že to vidíte hneď v GA4. Najlepšie sa na toto využívajú už potom tie pokročilé nástroje a merania, čiže jednak Google Analytics vás pustí len toľko, koľko môže, a teda iba užívateľov, ktorí súhlasili s konsentom, teda dali consent, a tým pádom už prirodzene niektoré informácie strácame a nemáme, takže v tej Google Analytics vidíme len niečo. Dá sa to skontrolovať ešte v BigQuery, čiže ak sú tieto nástroje prepojené, tak tam vidíme viac tých údajov, a takisto už potom, keď sa dostávame do pokročilejšej analytiky, tak je to cez ten server side, kde webové merania nejdú rovno do GA4 alebo do iných nástrojov ako Google Ads a podobne, ale prechádzajú najprv cez server a ten sa rozhodne, kam ich posiela, kdežto tieto údaje sú konzistentnejšie a dokážeme získať viac tých údajov, čiže aj takáto komplexná atribúcia toho užívateľa je jednoduchšia a dá sa to nejako prepojiť, ale je to zložité meranie. Keď sme sa bavili ešte o tom meraní dát alebo o tom, že čo všetko potrebujem merať, tak že keď už povedzme meriam niečo alebo chcem začať merať, že mám nejaký e-shop alebo nejaký web, že ako by to možno malo začať, že malo by to začať práve s tou hypotézou alebo s nejakými otázkami, že keď som nejaký taký bežný, že malý stredný podnikateľ, že položím si otázku, že že čo potrebujem merať na to, aby ma posunulo, že potrebujem vedieť počet objednávok, potrebujem vedieť, že návratnosť, alebo že čo všetko potrebujem vedieť a zamerať sa len na to, aby človek nebol povedzme zahltený, ako si spomínala, že
200 rôznych metrik, 200 rôznych čísel teraz a človek sa na to pozrie a povie, dobré, že fajn, že rastieme alebo nerastieme a že akými otázkami, alebo čo je ten taký proces k tomu, ktorý by mal ako nejak nasledovať alebo by mal predchádzať tomu meraniu dát v tomto. Tak je to asi to, čo som už spomínala, že vlastne nastavenie si toho cieľa, kam tá firma smeruje, potom si určiť nejaké tie KPI, ktoré sú pre nich dôležité a ktoré vedia merať. A nejak sa tak ako keby uzrejmiť v tom, že na základe týchto dát chcem robiť nejaké rozhodnutia a že viem ich urobiť a ako často ich potrebujem napríklad urobiť tieto rozhodnutia, a ako často potrebujem vidieť tieto dáta, že či sa menia týždenne, mesačne alebo raz za pol roka ich potrebujem vyhodnotiť. A určite také moje odporúčanie začať v jednoduchosti je krása, čiže pomaly a s istotou, že merať len tie dôležité veci a postupne ich nabalovať, ako to prichádza. Ak by si mohla ešte uviesť nejaké príklady z praxe, že ten dobrý aniel možno, ale také, že taký bežný projekt, lebo to je dosť také špecifické, že kde tá firma napríklad nemerala dobre tie dáta alebo nemerala vôbec, potom ste vy prišli, implementovali ste dobre to meranie a zrazu urobili nejaké správne rozhodnutia alebo lepšie rozhodnutia začali robiť, že napadáte nejaký taký príklad? Tak mám možno 2 alebo 3 také príklady. Jeden je, bola to firma, ktorá mala web, čiže nie e-shop, ale web normálny a vyhodnocovali svojich autorov článkov podľa toho, koľko videní mala daná stránka s článkom. Lenže mali tam zhruba 80% not set hodnôt, to znamená, že 80% stránok netušili, čo je to za stránku. Tých 20% malo konkrétny názov stránka, vedeli, kto je autorom, samozrejme, ale tých 80% vlastne nebolo vyhodnotených, pretože sa tie údaje strácali a okrem toho mali iné hodnoty v Google Analytics ako v ich systéme a takisto používali nejaký plugin na túto GA4 a teda tie dáta vôbec jedni ukazovali to, druhé ukazovali to. Veľmi im to nepomohlo, keďže autori tých článkov boli práve odmeňovaní tým, koľko zobrazení mala daná stránka a teda viac nevedeli preukázať. Takže merania sme skonsolidovali, vyoptimalizovali a teda spravili sme to, že not set hodnoty majú na 1,5% momentálne, takže vidia viac ako 99%, no a 98%. A tým pádom vedia lepšie vyhodnocovať tých autorov, ale samozrejme tiež to nie je ako keby riešenie. My sme navrhovali, že samostatné zobrazenie stránky nie je ako keby jediná metrika, na ktorú sa musia pozerať, lebo takisto sa to dá nejakým spôsobom oklamať, alebo nie je to jediná metrika, na ktorú treba prihliadať pri vyhodnocovaní článkov, čiže je dôležité aj koľko na tej stránke človek trávi času, či tam nejako interaguje s týmto článkom a s obsahom a tak ďalej. Čiže nakoniec to teda prešlo úplným prerobením a teraz už majú jednoznačne lepšie tie merania a aj vedia lepšie ohodnocovať svojich autorov. A ďalší príklad mám možno tiež firmu, ktorá merala konverzie a tie konverzie síce z marketingových kampaní boli na vysokej úrovni, teda akože podľa čísel, ako by chceli mať, ale nemali tieto systémy prepojené s ďalšími meraniami na webe a tým pádom netušili, že čo tí užívateľia robia ďalej. Čiže oni ich síce pritiahli na stránku, na kampaň užívateľia klikli, ale už ich stratili a nevedeli, že čo ďalej. To znamená, že vôbec nemali predstavu, že či tie kampane prinášajú reálnu hodnotu, že či tí užívateľia ďalej nakupujú alebo nenakupujú a tým pádom toto je ako keby jeden z najčastejších problémov. Takže prepojenie tých dát spôsobilo, že naozaj tá efektivita marketingu stúpla o veľké percentá. A mám možno ešte jeden príklad, ktorý je skôr z takej proaktívnej analýzy alebo z takého, že keby nemali tie dáta, tak, alebo keby sa pozerali len na klasické dashboardy, tak by možno na to neprišli. Je to firma, ktorá cieľovú skupinu má ženy, primárne ženy, a teda cielili na ženy, ale a tak aj návštevnosť na stránke bola primárne ženské publikum a zistili počas takej hlbšej analýzy, že ten conversion rate na platiacich zákazníkov majú práve že vyšší muži. A tak len skúsili, že OK, mám tu informáciu, že teda síce OK, mám tu málo mužov, ale sú ako keby viac schopnejší platiť, alebo chcú zaplatiť, lebo
tak to vychádzalo z dát, nebol tam akože až taký veľký rozdiel, ale bol to len taký nápad, že tak skúsme osloviť viacej mužov a že čo to spraví. A samozrejme to prinieslo pekné čísla, že predtým sa fokusovali na to ženské publikum, ale toto im tak otvorilo ešte možnosti, že skúsia aj niečo iné. Ale samozrejme tiež to bolo potrebné vyhodnotiť dodatočne, čiže bolo to ako keby taký predpoklad, že OK, mám tu nejaké čísla, mám tu nejaké dáta a predpokladám, že by mi to mohlo priniesť viac platiacich zákazníkov, takáto kampaň zameraná viac na mužov a museli to potom spätne vyhodnotiť, že či je to tak, či to tak platí. Keď spomínaš ten Analytics, kedy už viem možno, že ten Analytics nestačí a že potrebujem nejaký iný nástroj, lebo sú asi aj iné nástroje ako Google Analytics a ten Google Analytics ja stále tak trochu vnímam, že je to nejaký bezplatný nástroj a Google je v podstate aj tak jedno, že či poskytuje tie dáta úplne presné alebo nie a v podstate to človek ani nemôže nejak reklamovať, keď má niečo zadarmo. Je potom asi tá platená verzia, ktorú v podstate nikto nemá z takých bežných smrteľníkov, ale čo je možno, že taká alternatíva, že chcem možno presnejšie dáta, alebo je Analytics dostatočný vždy na také vyhodnocovanie toho výkonu? Záleží zase od kontextu toho biznisu a že čo biznis potrebuje, presne, že aký majú cieľ a že či napríklad majú viacej domén alebo či používajú viacero marketingových nástrojov. Ak tých nástrojov používajú viac, tak ten Google Analytics sám o sebe nemusí úplne stačiť. A keď chcú mať komplexnejšie dáta, keď chcú mať konzistentnejšie dáta, tak určite sa posúvajú už do iných nástrojov, do takých detailnejších analytických nástrojov. Ale ten Google Analytics stále ako keby tak trošku zostáva ako taký prvý náhľad na dáta, že ako sme na tom a kam sa to hýbe. Stále teda zopakujem ešte raz, že ten Google Analytics poskytuje len consentové dáta, takže časť tých dát je vlastne tam nie je. Takže záleží zase od toho biznisu, že čo chcú a koľko tých nástrojov používajú, je potom jednoduchšie si ich poprepájať dokopy a pracovať komplexne s tými dátami. Ešte taká posledná otázka. Kedy sa vám najlepšie spolupracuje, alebo kedy máte tú spoluprácu najlepšiu? Že keď je na strane klienta nejaký marketingový manažer, alebo stačí, že je tam nejaký len majiteľ firmy, že komunikujete s majiteľom a on vám povie, že tu robte čo chcete a zabezpečte mi super meranie, povedzte mi, že čo potrebujem a ja si to spravím, že aká je taká najlepšia spolupráca a kedy to skutočne dobre funguje, že ako sa má aj ten klient nastaviť tak, aby mal tie výsledky čo najlepšie. Najlepšia spolupráca funguje vtedy, keď vo firme sú prepojení všetci a dokážu spolupracovať a vidieť tie dáta jednými očami. Takže v podstate na jednej strane je jedno, s kým sa my stretneme, ak si to oni potom komunikujú vo svojej firme interne a dokážu sa naladiť na jedno zmýšľanie, jeden cieľ a mať tie dáta takto premyslené. Ale v zásade je fajn, keď sa stretneme aj s vedením, aj s marketingom a vieme tie dáta prepojiť. To je asi takéto najdôležitejšie, že nepozerať sa na tie dáta len z jedného pohľadu, ale prepojiť to, aby sme sa dostali k tomu cieľu. Tak ďakujem za vyčerpávajúce odpovede. Ďakujem za účasť v ďalšom podcaste Vybustuj to. Eva Porazíková z agentúry Days. Ahojte. Ahojte. Celé časti podcastov a ďalší zaujímavý obsah o marketingu nájdeš na herohero.co/boost.